Nachádzame sa v prekrásnom prostredí známej turisticko-rekreačnej oblasti Buková, v blízkosti vodnej nádrže a malebnej prírody. Moje meno je Zora Kamel z Bonžureal a rada vám tu predstavím krásnu novostavbu trojizbového modulového domčeku, ktorý je vhodný ako na rekreáciu, tak aj na celoročné bývanie. To, čo je treba na tejto nehnuteľnosti zvlášť vyzdvihnúť, nie je dokonalé prevedenie. Staviteľ sa naozaj pohral s detailami. Ako je vonkajšia terasa, krytá terasa, dokonalá izolácia, kamerový systém, diaľkové ovládanie vykurovania a zalievania jednotlivých záhonov. Na pozemku sa tiež nachádza záhradný domček, bazén s filtráciou a detské pieskovisko. Záhrada je dokonale udržiavaná s výsadbou kvetov, okrasných rastlín a ovocných stromov. Táto utešená novostavba bola skolaudovaná v roku 2024 a predáva sa kompletne zariadená s nábytkom a veškerým vybavením. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kedykoľvek kontaktovať.